Rozlúčiť sa je pekný zvyk. Aspoň si pripomenieme, čo pekné sme zažili. Navyše na obrovskom podujatí, ktoré oslavuje záver kultúrneho leta v Novom meste, môžete ešte zažiť letné zábavy od výmyslu sveta. Tento ročník bol výnimočný tým, že sme sa samozrejme primárne snažili deťom pripraviť čo možno najlepšie predstavenie a samozrejme sme si vždy snažili sa nájsť aj interpreta, ktorý je aj pre širokú verejnosť, nielen pre deti, aby si to užili naozaj všetky vekové kategórie. Kolotoče patria ku každému veľkému podujatiu, tak takisto aj k nášmu a myslím si, že tento rok, až z roku na rok sa nám podarí prilákať viac a viac ľudí, tak verím tomu, že tento trend bude pokračovať aj naďalej a hlavne verím tomu, že ľudia si tento deň užili a že naozaj každý si našiel to, čo má rád a čo mu urobilo radosť. Akcia začínala už ráno, takže od 10. ráno boli pre deti pripravené rôzne stanovištia, kde spĺňali rôzne úlohy. Ak sa im podarilo všetky úlohy splniť, dostali listoček do tomboli, aby boli motivovaní tým a naozaj prešli aj vecami, ktoré dajme tomu pre nich nie sú až také zaujímavé. Mali sme tu detské planetárium, ktoré bolo veľmi zaujímavé. Deti naozaj tam čakali v šorách, aby sa naučili niečo nové zábavnou formou o vesmíre. Takisto sme mali rôzne športové súťaže, tanečné súťaže, ktoré sme sa snažili tak urobiť, aby z každého rožku trošku bolo, ako sa hovorí. Program bol pre celú rodinu, cez deň hlavne pre deti a čím sa blížil večer, tak sa aj program blížil staršiemu divákovi. Každá veková kategória má svojho vlastného najlepšieho interpreta, práve preto sme pre deti pripravili Mira Jaroša, ktorého verím tomu, že si užili a na počte ľudí to aj bolo vidno. Potom máme Starmaniu, ktorá hrá hity pre všetky vekové kategórie, verím tomu, že sa to bude páčiť každému. Mali sme kúzelníka, ktorý nám vyčaroval zaujímavé veci a potom budeme mať ako hlavnú interpretku Katku Knechtovú, ktorá zase verím tomu, že je pre všetky vekové kategórie a každý, kto má rád jej štýl hudby. Mne to pripadá ako taký mestský festival, ako festival v srdci mesta. A je to veľmi pekné miesto, pretože je tu vlastne jazero, ľudia sa tu sú zvyknutí chodiť sa opaľovať a neviem, čo robiť ešte iné. Po Starmanii a pred Ohňostrojom bola určite najväčšou hviezdou Katka Knechtová. Čo si si pripravila pre Novomešťanov? Pre Novomešťanov som si pripravila, ja to teda samozrejme rozlišujem, že závisí to presne od aký typ akcie to je, keďže pre mňa toto nie je malá akcia, ale celkom dosť veľká akcia, tak sme Dutila kapela a hráme normálne festivalový set, ktorý hráme na veľkých pódiach. Takže ja pevne verím, že sa to ľuďom bude páčiť, pretože sú tam zaradené piesne z takého rôzneho môjho životného obdobia, to znamená, ktoré mám samozrejme urobené na vlastnú ruku. Čiže piesne, ktoré som skladala ešte v kapele BH, potom nejaké vlastné solové veci, intimnejšie piesne, rockovejšie piesne. Takže ja si myslím, že každý si nájde v tomto svoje. Je mi úplne jedno, či ľudia budú sedieť, alebo sa budú chcieť baviť, alebo budú iba počúvať, v akej nálade budú. Ja som pripravená na všetko. Máš veľké plány, čo to bude? Ako náhle skončila Superstar, ktorá mi zabrala veľmi veľa času, som sa potrebovala naozaj intenzívnejšie vrátiť k tej muzike. Takže som bola veľmi rada, že sme s kapelou opäť hrali celé leto a veľa v Čechách, čo je super. Ale nechceme obísť ani slovenských fanúšikov a tak chystám projekt s folklórnym súborom Šarišan. Budú to koncerty, nie úplne tradičné, lebo ľudia keď počujú to spojenie, že popová alebo rocková kapela a folklór, tak majú predstavu tých rôznych takých fúzií, ktoré nemusia vždy dopadnúť dobre. Ale v mojom prípade ja som sa snažila to postaviť práve na tých kontrastoch, to znamená intimné piesne v nejakých nových aranžmách, ktoré možno budú mať v istom zmysle tie folklórne, miestami až pohanské prvky. A potom ten krásny šarišský folklór, ktorý je energický a pochádzam. Ja som vlastne odkojená a keďže žijem v tom prostredí, tak je mi to veľmi blízke. Katka Knechtová už dávnejšie vystupovala na Kuchajde a my robíme každý rok taký prieskum, aj tento rok ho robíme, aby sa ľudia mohli zapojiť do tomboli s tým, že čo by chceli vidieť na Kuchajde aj ďalší rok. A ona opakovane niekoľkokrát vyhrala, tak sme sa rozhodli ju znova, napriek tomu, že už pred nejakými 3-4 rokmi u nás bola, sme sa rozhodli opäť ju zapojiť do tohoto nášho programu. Dovolili sme si pozvať aj, verím tomu, aspoň mám ten pocit, že to je prvýkrát vystupovala na Slovensku, na takomto väčšom podujatí a je to Tereza Mašková, ktorá je víťazka
slovenskej, teda československej superstar. Miro Jaroš rozospieval a roztancoval všetky malé deti. Samozrejme aj s maminkami a babičkami. Už som tu vystupoval a my sme tu dokonca na Kuchajde nakrúcali aj pesničkového neposlušníka. Takže všetky videoklipy, ale nie všetky, pardon. Väčšia polovica videoklipov vznikala práve tu, tých televíznych, ktoré deti môžu vidieť v relácii Pesničkový neposlušník. Tu sa mi páči, ja tu chodím niekedy ráno aj si zabehať takto okolo vody, potom si trošku zacvičiť tam, takže toto miesto dobre, dôverne poznám. V ankete sme sa pýtali, akých interpretov alebo čo by ste chceli vidieť o rok na Kuchajde? Čo by sme chceli vidieť? Nejaké ohňostroje napríklad. Nejaké ohňostroje, presne také. Boli sme na rôznych atrakciách. Ktorá bola dobrá? Najlepšia. Autíčka. No, jasné. Aj si šoféroval? Nie. A? Aj Bibika bola s mamínom na autíčku? Áno. No, tak nám bolo dneska perfektne. A čo by ste ešte chceli vidieť na budúci rok trebárs? Máte nejakú predstavu, že čo by tak bolo bombové, keby bolo na budúci rok? Nemáme žiadne návrhy, pretože myslím si, že tých atrakcií je tu strašne veľa a každý si tu určite nájde to, čo potrebuje. Tak mohol by prísť Ego na budúci rok. Detičky boli šikovné, vedeli pekne odpovedať. Bola tam písmenková súťaž, ktorá bola roztomilá. Všetky skupiny sú tu dobré. Možno viacej kolotočov, aj pre mladších, aby to bolo. Miro, a čo chystáš nového? Momentálne som si povedal, že spravím niečo iné, čo na Slovensku ešte nebolo. A to je vianočné DVD s pesničkami. Pozdravujem divákov televízie Bratislava, pozdravujem všetkých, ktorí bývajú v Novom meste. Dúfam, že tu budete mať pekný život. Chodievajte na Kuchajdu a majte sa dobre. Ja verím, že sa ešte na koncerte niekedy uvidíme. Ahojte.